Začiatok bol, myslím si, že veľmi pozitívny. Sme si predstavili nejaké základné veci, ktorými sme chceli, aby sa tým riadil. Budeme v tom pokračovať. Predstavili sme si program celého toho kempu a na tréningu myslím si, že sme boli veľmi pozitívne prekvapení s nasadením hráčok. A samozrejme je to prvý tréning, začali sme s nejakými vecami, je to hlavne o tom, aby sme si zopakovali veci, ktoré už dievčatá robili a dajme tomu zlepšili možno nejaké detaily. Tak spoznať čo najrýchlejšie ten tím, to je strašne dôležité a rýchle detekovať to, v čom je ktorá hráčka, dajme tomu najlepšia a ktoré veci sedia a proste využiť čo najrýchlejšie tie silné stránky tých hráčok a to je alfa omega, aby to tréner zistil čo najskôr. No zvonku, ja si myslím, že veľmi dobré výsledky odohral český nároďák a vždy, keď som pozeral českú reprezentáciu, tak ja som to volal, že dievčatá bojujú za lvíčka a ten tým bol veľmi bojovný a taký nasedený a to mne bolo vždy sympatické, tak a to sa mi dneska potvrdilo aj na tréningu, keď som to zažil znútra, tak toto bolo také hlavné, čo ja som si vždy zapamätal. Najsilnejšia stránka tohto tímu je tím, podľa mňa, a musí byť tím, lebo musíme ťahať za jeden povraz a bojovať jedna za druhú a myslím si, že veľakrát na tom český nároďák získal veľa a my na tom chceme stavať. Tak máme mladý tím a je to o tých skúsenostiach, že musíme naberať a musíme veľa hrať a samozrejme je to tá silová a kondičná pripravenosť, na ktorej musia hráčky sami pracovať a hlavne v kluboch a kluboví tréneri nám musia v tomto pomôcť a tá spolupráca s tými klubovými trénermi bude taká, by som povedal, dôležitá v tejto veci. No a hlavne v tej strede tej obrany musíme pritvrdiť a tá sila proste, to je niečo, čo musí byť dominantné v tej obrannej fáze. Tam nie je čas moc na zmeny. My sme to už avizovali dopredu, plánujeme ten čas využiť čo najefektívnejšie. Chceme sa vrátiť k veciam, ktoré už boli používané, ktoré sa nám ľúbia. Samozrejme v hernom systéme sa dajú nejaké veci upraviť. Chceme do tímu zapojiť čo najviac hráčok, aby boli schopné naskočiť do zápasu. To je pre nás veľmi dôležité a chceme, aby hráčky vedeli a mali svoju jasnú rolu v tom tíme a aby každá sa cítila zodpovedná za svoj výkon. Na tomto prvom kempe je to hlavne o tom, aby sme nastavili hodnoty tímu, prebrali všetko to, čo dievčatá hrali a vedia a plus zlepšili malé detaily a pridali minimálne nejaké pravidlá ešte jedného obranného systému, aby sme nehrali len jeden obranný systém, ale mali sme dva. Už bude veľmi dôležité, že v akej forme hráčky prídu na ten posledný zraz, ktoré hráčky, aby sme boli zdraví, každá hráčka bola pripravená na to hrať na 100%. No a musí si to sadnúť a tie veci, ktoré nastavíme, musí tam na tom druhom zraze musíme byť jasne pripravení už, aby tento zraz bol pozitívny voči tomu druhému zrazu a aby sa tie veci veľmi rýchlo preniesli do toho ďalšieho, aby ten tým mal už to svoje DNA. Tak tam je to veľmi zaujímavé, lebo prakticky teraz je to zápas o všetko, je to o tie majstrovstvá a potom v tej kvalifikácii nasledujúcej nebudeme, pretože máme domáci šampionát a z toho dlhodobého hľadiska je tam veľmi veľa času na prácu. Tak tam bude kľúčové, aby sme ten tým stmelili, aby sa nám podarilo zohrať čo najviac zápasov spolu, aby tie hráčky v tých dvojiciach a v trojiciach vedeli jednoducho spolupracovať a aby sa vytvorili už nejaké automatizmy, ktoré sú potrebné.